ľudia, ešte jedna dôležitá vec, sú horúčaví jak blázon a z týchto horúčav sú proste búrky. Búrky šialené, vetor, rýchly, všetko, krupy mnohdykrát. A dôležité je, keď máte poistený majetok, máš záhradu, máš tam, ja neviem, nejaký nábytok záhradný, grill, niečo, trampolínu. A ty to nemáš a ty, že bol si informovaný nejakou meteostanicou, že teda bude taká búrka a ty to nemáš dostatočne zabezpečené, aj priviazané niečo proste jednoducho zabezpečené a náhodou ti to roztrtka, alebo roztrtka ti to okna, alebo spôsobí sa proste škoda, prípadne spôsobí škodu susedovi, už som nejedenkrát videl lietať tú trampolínu, tak poisťovňa ti môže zamietnúť plnenie, pretože ty si mal byť proste, máš zabezpečiť svoj majetok, máš spraviť proste kroky, ktoré vedú proste k tomu, aby si to mal zabezpečené. No a keď to neurobiš, tak to proste nemáš. Takže doporučujem skontrolovať si zmluvu, ako si na tom z týchto prípadoch. Tie búrky už sú hlásené v podstate hneď na zajtra. Takže na to pozor a keď náhodou nevieš, vyplň kontaktný formulár, pozrieme ti to, ako si na tom, či ti to poisťovňa plní, tieto záhradné veci a nejakú škodu a zodpovednosť a podobné. Aspoň budeš mať proste istotu, ale poistka to úplne nerieši, ty si to hlavne zabezpeč. Pekný deň.